Je človek predurčený horoskopom na to, aby konal niečo zlé? Napríklad existuje niečo ako horoskop zlodeja? A keď človek má taký horoskop, musí byť zlodejom? Pozrieme sa napríklad na tento horoskop. Tuto máme horoskop francúzskeho zlodeja. A tento zlodej mal v druhom dome, čo je dom financií, Marsa so Saturnom, čo sú dvaja škodcovia. Mohli by sme tvrdiť, že Mars so Saturnom ako zlé planéty ho navádzali na zlé, nelegálne činnosti v oblasti financií. A keď som tento horoskop skúmal, tak som zistil, že bol zatknutý práve v obdobiach, keď bol Mars aktívny. Čiže Mars sa aktivoval a on si nevedel pomôcť a začal kradnúť. Je to naozaj tak, že nemohol nič iné robiť alebo mal na výber. Toto je horoskop iného zlodeja. A ako vidíme, tiež má Marsa v druhom dome. A keď som spravil štatistiku na ľuďoch, ktorí spáchali nejaké finančné zločiny, ktorý bolo 386, tak mi vyšlo, že Mars v druhom dome je nadpriemer. Ale nie všetci ľudia s Marsom v druhom dome sú zlodeji, môžu byť aj obeťami lúpeže. To je príklad horoskopu ženy, ktorá bola prepadnutá a olúpená. Aj ona má Mars v druhom dome, dokonca v blížencoch, takisto ako ten zlodej, ktorého som spomínal. A to je ďalší príklad horoskopu ženy, ktorá bola prepadnutá a olúpená a tiež má Mars v druhom dome v blížencoch. Dokonca keď sa pozrieme na presný deň, kedy bola prepadnutá, tak jednak vidíme, že práve vstúpila do obdobia Marsu vo Fytarii a v ten deň mala návrat Marsu, čiže Mars tranzitoval cez Mars. Takto sme si ešte viacej istí, že to súvisí s Marsom. Videli sme teda dve možnosti, ako sa môže Mars blížencov v druhom dome prejaviť, alebo Mars v druhom dome vo všeobecnosti. Buď človek pácha nejaké finančné zločiny, alebo je obeťou nejakých finančných zločinov. Čo si myslíte? Ktorá z tých možností je horšia pre toho človeka? Je horšie páchať zločiny, alebo byť obeťou zločinu? Zatiaľ sme videli, že Mars v blížencoch v druhom dome sa môže prejaviť dvojakým negatívnym spôsobom. Mám tu ale aj pozitívny príklad, že táto žena vynašla nejaké papuče a potom na tom zbohatla. Tiež má Marsa v blížencoch v druhom dome, ale súvisí to naozaj s tým Marsom? Pozitívnou stránkou Marsu sú práve inovácie. Čiže to by na ten Mars veľmi sedelo. Či ten pozitívny Mars predstavuje odvahu a odvahu ísť do rizika a skúšať nové veci. Aj keď nedá sa úplne prehliadnúť, že vládca druhého domu Merkúr je v tesnej konjunkcii s Jupiterom, čo by skôr ukazovalo na finančný úspech. Ale aj tak sa zdá, že ten Mars tam zohral určitú rolu, keďže ide o inovácie. Celkovo vidím 4 možnosti, ako sa ten Mars môže prejaviť. Buď človek pácha nejaké finančné zločiny, alebo je obeťou nejakých finančných zločinov, alebo využije Marsa pozitívne na nejaké inovácie, že zariskuje. A štvrtá možnosť je, že sa možno niečo udeje, ale nie je to také výrazné, že by to človeka úplne zruinovalo. Čiže podľa mňa človek nie je predurčený na to, aby konal niečo zlé z horoskopu, ale môže si vybrať. Z horoskopu totižto nevidíme morálnu úroveň človeka. Preto ani nevieme s istotou predvídať, že ktorým smerom sa tá planéta bude uberať.